Máme, takže připravit se, pozor! A nič! Takže, a teraz! Takže, do tretice všechno dobré. Takže, vážení, velký potlesk pre celé to pestré štartové pole, které se právě teraz vydalo na trať 10-kilometrového běhu Rezidomo Havířovská desítka 2017. Takže potlesk aj pre týchto borcov, ktorí pomáhajú, aby aj telesne posunutí ľudia zažili takúto športovú pretekovú atmosféru. Český reprezentant v triatlone Jakub Pomada sa stal víťazom v čase 33 minút a 55 sekúnd. Vážený potlesk pre borca so štartovým číslom 134, ktorý dobieha dnes na druhom mieste. Lukáš Ožana na druhom mieste a tretie miesto, ale váš obrovský potlesk patrí tomuto borcovi Tomášovi Blablovi.